Nemusíš ísť ani do Polska. Včera, včera 22.6. Česká centrálna banka zvýšila úrokové sadzby z 5,75% o 1,25%. Čiže v, v Česku budeme mať základnú sadzbu 7%, hypotéky logicky musia byť drahšie. Zvážil otázku, či začína byť nejaké mimoriadne splácanie hypotéky v súčasnosti zaujímavé alebo stále nie. Akože samozrejme aj z ohľadom na infláciu. Dneska sa bavíme o tom, že trhy sú v poklese. americké akcie minus 20%, Európa podobne. Takže dneska to ešte viac bude vychádzať v prospech toho, keby sme si historicky modelovali investovanie pri 20 a viac percentuálnom poklese versus rozkladanie na najbližších 12-18 mesiacov. 18 mesiacov. A že potom tak, poklese, no. tak to akože extrémne viac v prospech toho, že uh, treba tam tie peniaze poslať, pracovať ich hneď. Uh, problémom tretieho piliera... Uh, nie je teda len malé zhodnotenie, čo mi tu Janči už teda zhodnocuje. Koľko teda, Janči? Na posledných 5 rokoch je to 2,8% v čistom. Čiže ani, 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 ani na úrovni inflácie. To je peranum ale. áno. Ej. A to sa bavíme o akciovom fonde, ktorý drží majetok okolo 70% v akciách. Ako Ej. samozrejme je to manažované, ale... to je to, akože úplne zle. Dobrý deň, pozdravujem všetkých inteligentných investorov. Moje meno je Radoslav Kasík a vítam vás pri relácii Finax Radí, ktorý odpovedáme na vaše otázky ohľadom financí, investovania, vašej finančnej situácie. A tí odpovedajúci sú Juraj Hrbatý a Jan Tonka. Ahojte páni. Ahojte. Dobrý deň. A prvú otázku nám poslal Milan, 33 rokov, z Nizvianského kraja. Začiatok výstavby domu sme financovali z vlastných zdrojov, z úspor. Teraz po dokončení stavby nám zostali prostriedky z hypotéky. Brali sme si hypotéku na 80% hodnoty nehnuteľnosti. Pri aktuálnom úroku 0,49% fix do 2023 a aspoň neplánujeme predčasné splatenie. Ako radíte investovať voľný kapitál orientačne 10 až 20 tisíc eur? Potom môžem aj tie ďalšie údaje, ak vás to zaujíma, že nejaké rezervy a príjem, že príjem je tu 2400 eur, výdavky 1500 a nejaká rezerva 18 000 eur. Čiže na 12 mesiacov, presne. Hm. Takže otázka, ja, ja by som možno aj rozšíril tú otázku, že jednak by ma zaujímalo, že či a odporúčaš Janči možno robiť už teraz niečo s tou hypotékou, alebo počkať ešte ten rok a nechať sa potom prekvapiť a sa s vami, aké budú o rok. Ja zase že... ťa nutím vyťahnuť tú kryštálovú gulu. akože treba povedať, môj posledný typ nevyšiel, <gaj> čo týka akože vývoja úrokových sadzieb, že ja tiež prekvapilo takéto akože... Nevadí, extrémne... ne, my spravíme naopak, ako povieš. <gaj> aha, aha ok, dobre, dobre. Uh, neviem, ako um, tá, tá hypotéka tých 0,49% je akože extrémne dobrá, o rok nám skončí, dneska ten fix keď hovoríme o tých veľkých bankách na 5 rokoch je niekde blízko k 3%, možno už čo skoro bude, možno v čase zverejnenia už bude znovu vyššie, lebo od začiatku roka už viac ako 30 krát rôzne banky zvyšovali ako úrokové sadzby, takže nedá sa to veľmi nejako s tým pracovať, je tá doba naozaj veľmi dynamická teraz, ale stále je možné nájsť v nejakých menších bankách pri refinancovaní, konkrétne myslím v Prima banke stále sme niekde pod 1,5%, Uh, myslím, je, že hey, tri, tri roky majú myslím stále teraz za 0,8 a zdá sa mi, že 5 roční nejakých 1, 2, 1, 4. Protože nie je to taká katastrofa, pokiaľ človek splne nejaké iné parametre na maximálnu výšku hypotéky podľa toho, aké je to, aké mesto, koľko je tam <coughs> a ručiteľov a podobne, tak stále sa dá operovať aj s tým úrokom niekde okolo 1, 1,5%, čo vôbec no, akože nie je zlé, určite nie pri dvojcifernej inflácii a stále sú to peniaze požičiavané zadarmo aj pri tých 2-3%. Takže a mne za to v okolnosti tiež bude končiť v máji 23 fix na jednej nehnuteľnosti, kde pôjdem na trojnásobok. Zatiaľ to nejako neriešim, nerefinancoval som to teraz tým, že vidím, že stále sú na trhu ponuky, kedy je možné to preklopiť na niekde okolo toho 1%, aktuálne hlavne v tej Prima banke, v tých menších bankách tak um, nejak by som veľmi nepanikaril úplne. Neriešil by som aktuálne ten nejaký 10-15 ročný fix, ktorý je už extrémne drahý. OK. Um, ako investovať voľné prostriedky? Teda 10 až 20 tisíc až tej hypotéky. Tiež možno by som zvážil otázku, či začína byť nejaké mimoriadne splácanie hypotéky v súčasnosti zaujímavé, alebo stále nie. Akože samozrejme aj z na infláciu. Som povedal, že to mimoriadne splácenie hypotéky, že stále nemá opodstatnenie. Každý, kto nás dlhšie sleduje, vníma, že my delíme ten dlh na dobrý a zlý dlh. Znamená, dobrý dlh je niečo do 5%. Takže to kľudne s tým, s takým dlhom treba pracovať. Tu sa bavíme o dlhu, ktorý je výrazne, výrazne pod touto hodnotou. Spácať dlh má zmysel, alebo z nášho pohľadu zmysel, taký, ktorý nás stojí dneska viac ako 5%, pretože dá sa povedať, že to sú isté zarobené peniaze, každé, každé euro, ktoré splatím e, s istým výnosom 5% na viac. E, Dešto pri, pri tom, aké výnosy dlhodobo ponúkajú kapitálové trhy, bavíme sa rozmedzi 7 až 10% e, v závislosti od nejakej dynamiky toho portfólia tak uh, tie lacné dlhy sa z tohto pohľadu neoplatí splácať a podľa mňa ani stále ešte sme nedos, nedospeli do bodu, kedy by sa to oplatilo. No, keby som bol v Polsku, kde mám aktuálne úrokové sadzby na hypotékach 10%, ale teda chystajú sa tam, vláda už pripravuje balíček na odkladanie um, tzv. nejaké také prázdniny. No, úrokové. prázdniny. prázdniny. Že splácaš iba istinu a uh, nejakým spôsobom tým ba pádom banky jako, očakáva sa, že tam uh, veľmi jako, prerobia na tom, ale tak, taká je doba. Takže uvidíme. No. A uh, nemusíš ísť ani do Polska včera, uh, včera 22.6. Uh, Česká centrálna banka zvýšila úrokové sadzby z 5,75% o 1,25%. Čiže predia. v Česku budeme mať základnú sadzbu 7%, hypotéky logicky musia byť drahšie, alebo mali by byť drahšie ako bezpečný štátny dlh, takže netreba hľadať príklady, stačí ísť vedľa k susedom a keď budeš mať hypotéku za povedzme 8%, čo skoro, tak to už môže byť zaujímavé, že dobre, investuješ do akcií, kde očakávaš výnos 8, 9, 10% dlhodobo, keď investuješ dneska pri poklese, tak to môže byť a bude asi aj trošku vyššie, ale zobrať 8% garantovane, akože Nemusí to byť pravidlo, nepovedal by som, že všetky peniaze dávame do hypotéky, lebo čokoľvek splátiš do hypotéky, áno, dosiahol si nejaký výnos ale úplne si stratil flexibilitu v živote. Tie peniaze sú tam zabetonované, nevieš sa k tým dostať, nevieš ich v prípade potreby využiť pre podnikanie, nejakú zmenu životnej situácie. Jediné, ako ich dokážeš znovu rozviazať, je refinancovať hypotéku, navýšiť, čo znamená, že musíš splniť všetky tie prísne kritéria, možno ti klasne príjem, už sa k tým peniazom nedostaneš. Čiže ja aj za Keby som bol v Česku a bankami mi teraz skončí mi fix nejakých 2,5%, ktorý som mal a užíval som si ho a teraz mi dajú 7, tak stále by som sa na to nepozeral tak, že to znamená, že automaticky posielam všetky peniaze na predčasné splácanie, lebo ja si veľmi uh, cením aj tú likviditu, že, to, že tie peniaze viem využiť pre hovorím, nejaké rôzne životné situácie to v tej hypotéke to bude, ako som povedal, akože sedieť úplne, úplne zaviazané. Takže aj v tomto prípade nechceš mať všetok finančný majetok, nejaký cash na účte a všetko dávať do hypotéky. A radšej by som si budoval to portfólio aj za takýchto okolností. Druhý pohľad. jasné. Čiže ešte sa vrátime k tomu teda, že ako, ako radíme investovať ten voľný kapitál. Um dneska, keď hovoríme, že ten ďalší fix možno bude za povedzme 3%, buďme trošku takí pesimisti, že jediné, čo sa podarí získať, bude tá bežná úroková sazba v tých veľkých bankách, tak znovu, pri 3% predčasne sa splácať neoplatí, a rezervu, a rezerva je vybudovaná viac ako dostatočne, na úrovni 12 mesiacov, čo je možno až príliš veľa, ale ako po, dobre, stále stále v pohode. Um, jednoznačne dynamický uh, do akcií, hlavne pri takom poklese, aký je aktuálne, uh, kde každé zainvestované euro dosiahne dlhodobo vyšší výnos ako ten priemerný výnos akciového trhu, keďže investuješ zo so zlavou investuješ pri poklese. Takže uh, ja by som to pokojne z toho budoval, ten finančný majetok. Ja ešte možno budem do otázku, že keď sa bavíme o takýchto peniazech, čo môžu byť už väčšie peniaze, že nejakých 20 tisíc eur, vzhľadom aj na súčasnú dobu, aj možno potenciálne to, že nemusí, nemusí mať táto rodina ešte dostatok skúseností s investovaním, odporúčali by ste to teraz investovať naraz, alebo radšej rozložiť? <laughs> Nedávam pokoj. Ja naraz. Ej, ako naraz to vychádza vždy lepšie matematicky, môžeme tam nalinkovať tvoj webinár jednorazová versus pravidelná investícia, že čo je lepšie a určite to vidia lepšie naraz a to by sme povedali aj v situácii, kedy trhy by boli na maximách. Dneska sa bavíme o tom, že trhy sú v poklase, americké akcie minus 20%, Európa podobne, takže dneska to ešte viac bude vychádzať v prospech toho, keby sme si historicky modelovali investovanie pri 20 a viac nuálnom poklase versus rozkladanie na najbližších 12 mesiacov, 18 mesiacov, ja, že potom tak, tak to vidia akože extrémne viac v prospech toho, že a, treba tam tie peniaze poslať, pracovať ich hneď Jasne. jednorazovo. Ďakujem. Druhá otázka je od Rastia, 51 rokov, to asi bude dôležité. Dobrý deň, chcem sa vás opýtať, či má zmysel vybrať na sporené financie zhruba 13 000 EUR z tretieho piliera a je v Rastovom príspevkovom fonde a môj dávkový plán je označený ako DP3Z. To je z nasporenú sumu si môžem vybrať v celku kedykoľvek a následne túto semu investovať prostredníctvom vašej, vašej, spoločnosti do ETF fondov. Samozrejme v treťom pilieri ostávam ďalej, ale už to bude iný dávkový plán a sporiť budem v podstate od nuly. Určite sa na vás ešte obrátim, nakoľko je na spadnutie u mňa aj predaj nehnuteľnosti a čas prostriedkov mám v mysle investovať do ETF fondov cez Finax. Ale v na streche ešte naháňať nechcem. Ja za vašu odpoveď vám opreď ďakujem. Čiže je to pán z Bardeo. Robím na túto otázku si, robím záľusk ja. Nech sa ja páči. Odpoviem. A tu máš dáta, potom za posledných 5 rokov vynostal fondu. A ja, podľa mňa to je to úplne irrelevantné, hey, to že... že, že, že pobec, ja som v podobnej situácii, rastel. Troška možno iné, že nemôžem si to vybrať kedykoľvek, ale ja som ešte v 2013 som menil nejaký dôchodkový plán. A preskakoval som tým pádom, mám tam tú zmluvu, že až po desiatich rokoch si budem môcť vybrať tie peniaze, ktoré som tam ja, ja vkladal. Takže ja si ich určite vyberám. Mám už pripomienku na april roku 2023, ktorú mám v telefóne už asi, asi 3 alebo 4 roky. A, a okamžite ako, ako budú tie peniaze k dispozícii, tak ich vyberám. A teraz, že, že prečo? Uh, problémom tretieho piliera uh, nie je teda len malé zhodnotenie, čo mi tu Janči už teda zhodnocuje, koľko teda Janči. Na posledných 5 rokoch je to 2,8 v čistom, čiže ani, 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 ani na úrovni inflácie. Peranum, áno. A to sa bavíme o akciovom fonde, ktorý drží majetok okolo 70% v akciách. ako I Samozrejme je to manažované, ale... To je akože úplne zle. A teraz ešte väčší problém, čo sa, o ktorom sa strašne málo hovorí, je vyplatná fáza a, a celkové zdanenie výplatnej fáze, pretože tie, tie dávky uh, budú zdaňované, čo v prípade financu uh, tie dávky zdaňované nebudú. To znamená, že ten výnos už, už teraz, keď sa zainvestuje, tak uh, nikdy by nemal byť, vzhľadom na to, že na Slovensku platí nejaká retrospektivita daňová, tak uh, by už nikdy nemal byť uh, zdaňovaný. A, a zároveň uh, te, ten, tie výplatné, majetok vo výplatných fondoch je extrémne konzervatívne uh, dneska investovaný a držaný. To znamená, čiže že vôbec... Podľa za, mňa, teraz, či... No, je to dosť možné takže, že, že, absolútne, že ak máte, a teraz aj vyzývam možno aj iných ľudí, a iných klientov ako Rastia, ak majú ľudia ešte prostriedky zainvestované v tretich pilieroch, treba sa naozaj veľmi kriticky na to pozrieť. Pozrieť sa na to, aké tam zhodnotenie. Treba si pozrieť daňové aspekty, aspekty výplatnej fázy a každý, kto si to prepočíta, tak v zásade zisti, že sa to vôbec neoplatí. Jediný moment, ktorý sa oplatí, je, že v prípade, že zamestnávateľ dáva, vyrovnáva rovnakú výšku investície, toľko, koľko investuje klient, toľko investuje aj zamestnávateľ, môžeme tým pádom povedať, že to je benefit, kde máte okamžitý 100% zisk, ale tie peniaze ako náhle sa dajú vybrať z tohto tretieho piliera, treba ich potom vyberať. Ej, to ma tam presne tiež zaujalo, že prečo chce v tom pokračovať, že či je takto motivovaný zamestnávateľom, ale že pokiaľ nie, tak zbytočne. Hej, teda pokiaľ by, že mal som si platiť sám, tak jak som si to ja platil, takže v absolútne vôbec, že to treba čo najskôr vybrať. No, k tomu ešte doplním, že samozrejme súhlasím, tretí pilier ani nemôže držať krok s Finaxom už len skrze poplatky. toto je aktívne riadený akciový fond, tých 2,8% na 5 rokoch, a u nás, keď pozerám nejaké podobné riziko, 70% akcie, 30% dlhopisy, tak ten výnos by bol cirka dvojnásobný, 5,3% čistie akcie portfólie na posledných 5 rokoch aj po tom poklase ku koncu mája by boli 8,3% čiže výnosy sú akože určite zaujímavejšie mimo tretieho piliera ale je to aj vďaka tým poplatkom že tretí pilier si neočtuje len poplatok za správu peniazy ale berú si aj 10% z dosiahnutého výnosu to platí žiaľ aj pre jednak aktívne riadené fondy, akcové, dlhopisové a nejaké zmiešané, ale platí to aj pre indexové fondy, čiže aj keby som si vybral v tom NNK ten najlepší indexový fond, tak stále keď sa 10% odvádza úplne zbytočne ako nejaká odmena za nič tej, tej dds -ke, tak to nemôže držať krok s tým, keď u nás ten majetok sa zhodnocuje bez tejto nejakej penalizácie, každý rok z toho dosiahnutého výnosu si nezoberieme nič vo forme tohto poplatku. A samozrejme tá aktívna správa vieme, že nefunguje a na Slovensku krásnym príkladom toho je celý druhý, tretí pilier tie aktívne riadené fondy. Dobre, super páni, tak stíham ešte jednu. Mm, tu nám poslal... Čekajte, trošku som sa stratil. Tu nám poslal Luboš, 48 rokov. A je ako, že ja poviem, že celkom zaujímavé, že ako sa možno ten charakter otázok zmenil, že kedysi sme... V asi najčastejšia otázka bola o hypotéky, hej, riešenia kúpy bytu a tak ďalej. A že už vidíme, že teraz tie posledné tri finak zaradí, riešime práve tie dilemy, že ľudia začnú rozmýšľať o tom, či sa nezbaví radšej toho bytu, alebo vôbec rozmýšľajú, že či keď chcú investovať, či to bude byt. To sú všetko také otázky z júna, že keď som sa tak pozeral, že ktoré vyberieme, tak naozaj tie posledné ani sme nemuseli preskakovať a nejaké, ktoré by sa opakovali duplicity, ale tie posledné 2-3 podcasty sú také akože dosť realitné, ale pretože mnoho ľudí to začína riešiť aj v mojom okolí, aj všade inde, ale je to také dobré potvrdenie toho sentimentu, že sa to, tá nálada sa tak nejak mení a ľudia sa snažia ešte možno nastúpiť na ten posledný vlak. Hej, že, že rok dozadu, že vôbec nám nikto neposielal otázky ohľadne, že možno nejakého predaja. Ja, všetci riešili ne. kúpu. A ako, najlepšie ako najlepšie kúpiť, kúpiť ako, ako, ako najviac, ako to mať zadarmo a ako to maximalizovať. Dneska to je akože úplne iné. a to sa bavíme o 3 4 roku a úplne zmena sentimentu. OK, tak poviem, aj mi poslali Luboš, 48 rokov. Ahojte, sledujem vaše videá a dovolte, sa mi, dovolte mi opýtať sa, ako by ste riešili moju dilemu. Mám jeden investičný byt a rozmýšľam, či je lepšie si ho ponechať ešte zo pár rokov hlavne počas vysokej inflácie a o 2 až 5 rokov ho predať, alebo to urýchliť a predať ho teraz. Peniaze by som investoval do vyklesaných akcií, keďže to môže byť z dlhodobého hľadiska dobre načasovanie. Detaily nehnuteľnosti, starší byt v dobrej lokalite, cena zhruba 250 tisíc eur a hypotéka 80 tisíc eur pre nájom pokrýva náklady na režiu a hypotéku. Moja hlavná otázka teda je, ktoré aktívu mi zarobí viac v horizonte zhruba 10 rokov. Čiže skúsme tam tak zhrnúť, že sme sa, sme sa, o tom bavili vlastne v tých, týchto posledných finách radí. Ja ešte dodám jednu vec aj pre tej predchádzajúcej odpovedi aj tu, že samozrejme pokiaľ by sa rozhodli obaja dotyční tú nehnuteľnosť predať a chceli by uniesť aj o Finaxe, že znamená to automaticky Finax Elite, čiže výhodnejšie podmienky, trošku širšia ponuka služieb zároveň a Wealth Manager, čiže stačí sa ozvať Finaxu a už potom následne to kontaktuje tento Elite manažer. Uh, za mňa, keď sa na to pozriem, uh, bavili sme sa teda o tom, tak ako si hovoril aj v predchádzajúcich podcastoch, myslím si, že nadišla práve nechcem ja povedať, že historická chvíľa, ale že, že je, to, je to chvíľa, ktorá sa neopakuje príliš často, že vzhľadom na aktuálnu ekonomickú a vývoj ekonomiky a celkovú akciový a nehnuteľnosti, máme tu situáciu, kedy ceny nehnuteľností uh, sú ešte stále relatívne na svojom vrchole, veľmi kdež, vysoko, kdežto ceny akcií už vyklesali. Osobne si myslím, že tak ako v roku 2008, tak uh, a 2009 až 2012, uh, tie ceny nehnuteľnosti časom uh, poklesnú. Hej, že ten, len tam je to troška oddelené, hej, že kým dojde na tie ceny tých nehnuteľností, tak to trvá 2-3 roky, kým na, nastane to dno, hej, alebo môže byť aj 2-3 roky kľudne neskôr, uh, ako, bolo, ako bolo dno uh, cena akcievého trhu. To znamená, že máme z môjho pohľadu ideálnu dobu uh, pre zmenu uh, investičnej stratégie práve ako keby takýchto zmena vlastne tej asset klasy z na, na, akcie. Takže ja očakávam, že ten zárobok uh, najbližších 10 rokov bude na akciách vyšší. Samozrejme, treba sa možno pozrieť aj troška dať to do pomeru s tou nejakou pákou, že ako, ako som zapakovan jedno s druhým, ja si myslím, že é, tu už tá je páka, že už je relatívne... Že už... že, je pravda, že ako náhle Lúbož už exitne ten byt, tak pravdepodobnosť, že niekedy v budúcnosti získa ešte nejaký hypotekárny úver, neviem, 20-30 ročný, už je teda veľmi nízka. A, a Takže z môjho pohľadu hmm, toto môže byť ako tiež nejaký faktor. Na druhej strane, ja osobne myslím si, že, že Luboš tak či tak v konečnom dôsledku bude chcieť tie peniaze ďalej chcieť využívať hej, vo svoj prospekte na nadobudnutý finančný majetok. Takže v nejakom čase by ho to čakalo tá zmena, hej, že zmení to, na, zmení to na akcie, aby mohol ten majetok nadobudnutý čerpať vo svojej možno starobe. Takže ja osobne si myslím, že, že teraz je celkom zaujímavá doba na to, aby to spravil. A neviem, môžem to možno aj povedať nahlas, akože ne, nebyť konkrétny, ale chystáme aj pre práve takýchto klientov nejakú zľavu, uh, ktorý, aby sme možno podnetili práve v tejto, pre nás myslíme si, že v hodnej dobe uh, na zmenu uh, alebo na predaj investičných nenúteľností a zainvestovanie práve do akciového trhu, keďže tá, tá, doba tomu naozaj veľmi prospieva. A možno sa treba podpomáhať čo najskôr, lebo vidím, že akože veľa ľudí na tým rozmýšľa, že presne to budú odkladať rok, dva a potom budú musieť už ísť cenou nižšie, že takto chodí. Áno, kto prokrastinuje, tak nezarába. Áno, toto je taký celkom pekný príklad toho, že naozaj tá paka je už nízka, 80 tisícová hypotéka, tým pádom 170 tisíc vlastného majetku, ktorý môže byť využitý nejako inak, efektívnejšie, ktoré sa dá odblokovať tým, že tá nehnuteľnosť by sa predávala, akože to je veľmi zaujímavé. A mne sa páči, ako to je naformulované, že čo zarobí viacej v horizonte desiatich rokov, som si to tak rýchlo googlil. A asi si pamätáte, pani, že to je taká stavka, ktorú uzavrel Warren Buffett s nejakým hedge fund manažerom, že ano. v 2007, že čo zarobí viacej, aká trieda aktív, že či to bolo, myslím, SP 500 ako index a versus nejaký aktívne riadený riad fond. No to bol alebo... mix hedžových fondov. Išlo oh, o hedžové je, fondy, mix ktoré v tom 2007-2008 boli veľmi oblúbené, lebo dokázali možno ochrániť niektorých investorov vybrané stratégie pred tým veľkým akciovým poklasom a všetci liali peniaze do hedžfondov. Samozrejme vieme, že hedžfondy nezarobili dokopy nič. A myslím, že historicky nejaké 2-4%, čiže sotva na infláciu. A hlavne boli aj tým vysokým poplatkom 2% z majetku a 20% z výnosu. No a Warren Buffett uzavrel tú stavku v 2007. Samozrejme ju vyhral. Čiže a, takéto pasívne investovanie jednoduché do a, širšieho alebo do veľkého balíku akcií a, tie hedžové fondy porazilo. Keby sme my mali dávať tú stavku teraz, tak akože ja si to dúfam povedať, že keď sa pozrieme na to percentuálne, že nehnuteľnosť postavíme versus globálne akciové fondy, tak na 10 rokoch tie a, akcie vyhrajú. A, Neviem, aká bude tá trajektória, možno nehnuteľnosti ešte budú chvíľku raz, potom stagnovať čokoľvek, ale keď by som si dneska vyberal, že kto vyhrá, ako dobre, nedávam milión dostavky, tak, tak ďaleko ale nezme. nejaký obed by som si akože ako nejakým stavil, hej, že vstavil, o... he, takže prihláste sa no, a Takže úbož sa môže ozvať a, vlastne 23.6.2032. Áno. No, že kto vlastne vyhral, nie, ako, ja, si, ja si osobne myslím, že tie akcie na tom desaťročnom horizonte a nehnuteľnosti porazia, ono konec koncov na väčšine 10-ročných horizontov ako akcie porážajú poražaj, ako triedu aktív nehnuteľnosti. Takže a, môže to byť hlavne dneska veľmi zaujímavý moment. Práve tým, že tie nožnice sa roztvorili, že nehnuteľnosti stále sú vysoko, akcie sú už nízko a je to určite ako lepší moment na preklopenie optimalizovanie toho majetku ako pred pol rokom kedy aj tie akciové trhy boli vysoko. Aj vtedy by to malo zmysel spraviť, že stále tá logika by vychádzala v prospech toho, že v určitom momente sa oplatí mať ten majetok zainvestovaný v akciách naozaj pasívne. Ale dneska to je, dneska v júni 2022 to je ešte zaujímavejšie. Dobre. A ja myslím, že sme to zodpovedali všetko, že netreba to už viac raz, viac rozvádzať. Čiže ja vám ďakujem veľmi pekne za vaše odpovede, za vašu účasť. Ďakujem aj našim poslucháčom za priazň za to, že Posielajú otázky, robte tak naďalej. Budeme vás aj odmenovať. Poukažkami na investovanie. Takže veľká vďaka a teším sa do skorého videnia. Do počutia. Dovidenia odpúšte. Ďakujem Ďakujem pekne, do počutia, Dovidenia. videnia.